Pozrite, čo sa tam stalo. Pozrite, čo tam stalo. Takéto malé bábätko tam zabili. Takéto malé bábätko. A takéto malé bábätko má, viete kto? No pani Remišová má takéto malé bábätko. Pani Remišová bola 10 rokov v Bruseli. A pani Remišová, keby tam bola teraz a cestovala by späť na Slovensko, toto mohlo byť jej bábätko takto ležať zabité. Ale vidíte? Nikde nevidíte v novinách toto malé bábätko. Ale keď tento sa utopil, tento malý chlapček, sa utopil, tak čo? Vo všetkých novinách to bolo, vo všetkých novinách. A potom sa zistilo čo? No a potom sa zistilo, že Vasky nevie rozlíšiť pravdu a lož. Pretože aj pozornejší divák si na tom videu ľahko všimne, že v obidvoch prípadoch ide o toho istého chlapca. Akurát ten prvý, ktorý sa utopil v Stredozemnom mori, ten existoval, naozaj sa utopil a preto o tom všetky tie médiá písali, zatiaľ čo ten druhý vznikol len ako fotomontáž obrázku toho prvého chlapca. Takže buď to je Vasky taký hlupák, že si to nevie ani len všimnúť na vlastnom videu, alebo je tak zlý, že klame, až sa horí zelenajú.